Čaute, vítajte pri ďalšom videu na kanáli Hokej karty TT. Keďže nám vychádza tento týždeň, teda už vyšla séria nových OPC 24-25, tak som sa rozhodol, že sa na to pozriem a konkrétne na verziu Hobby a otvoríme si hneď 4 balíčky. Pozrieme sa na nováčikov, čo všetko nás môže čakať. Ale chcel som si to aj pripomenúť ďalšími opiči, a to konkrétne 21-22 je to retail, ďalší ročník 22-23, taktiež retail 23-24 sa mi teda už zohnať nepodarilo. Je to Bedardov ročník, takže tie sú dosť vypredané, ale je to škoda, tak spravíme si taký krátky prierez. Je to lacné zbieranie, lacné balíčky a táto séria je špecifická tým, že nachádza sa tu veľmi veľké množstvo hráčov na bejskách a dostanú tam priestor aj hráči, ktorí sú bežné v sériách, pretože série zvyčajne mávajú tak 2-3 hráčov za svoj tím, po prípade 4, možno 5 pri niektorých sériách, a tu majú, čo viem, tak aspoň po 10 hráčov z každého týmu, čiže sú to aj mená, ktoré nie sú úplne typické. Takže poďme ročníkom 21-22. Je to ročník nováčikovský so Siderom, Zegrasom, Caulfieldom, takže uvidíme, čo tu nájdeme. Takže Kasperi Kapanen za Pittsburgh, na base Dominik Kahun za Edmonton, tu máme Islanders Ryan Pollock, berieme si kartu zozadu, je to Sidney Crosby na base, karty vyzerajú zozadu, je to taký kartónik, kopec ľudí to pozná, takže Sidney, dobrá trefa. Ideme sa na ďalšiu zozadu a je to Jason Spezza za Toronto. Ďalej tu máme brankár Toronto Frederik Andersen na bejske a už by tu, teda respektíve neviem v týchto retailoch, či tam boli 2-3 hity. Máme tu Connora McDavida na Season Highlights, rekord 500 bod v NHL, takže fajn trefička. A pod ňou máme, je to retro Matthew Barzal za Islanders. Takže retro karta a jeden Connor McDavid na tomto inzertíku, takže aspoň čosi. Momentálne nám prebiehajú breaky Slovenskej hokejovej ligy 24-25, kto by mal chuť sa zapojiť. Stále máme voľné týmy, stále aj čo rozoberať, takže neváhajte, kľudne napíšte alebo dám do popisku videa na skupinu s breakami a poďme sa pozrieť ďalej. Týmto videom testujem najmä nový telefón, ako ide, aké sú vlastnosti, ako pôjde videjko, takže ďalej tu máme z 22-23, kde je Slavkovský, Wright ako hlavní nováčikovia, takže poďme sa pozrieť. Ideme zozadu, tu máme Clayton Keller za Arizonu, karty mali taký biely povrch, nebol to taký kartónový, avšak stále sú to proste lacné karty na zbieranie. Ďalej tu máme Artemi Panarin za Rangers, ešte by mala byť jedna, a je to Oliver Wahlström za Islanders. Ideme spredu. Máme tu Filip Gustafsson za Minnesota Wild, aj keď Wild je napísané tu, aj keď je v drese Ottavy. Ďalšia karta je Adrian Kempe za LA na All Stars kartičke. Pod ňou máme premiérku. Tak sa pozrieme na kartu ešte zozadu. Zadu máme ešte bejsku Jamie Oleksiak za Seattle a poďme sa pozrieť na OPC
premiér, to na nej bude, a je to brankár, žltá prilba, a je to Boston Jeremy Swayman. Takže za mňa fajn kartička, balíčky sú, vravím, okolo 2 eur, možno 3. Zobral som tieto dva ako spomienku na bývalé ročníky a poďme sa pozrieť na najnovšiu 24-25 sériu Hobby. V boxiku sa nachádza 18 balíčkov, v ktorých je takto 10 balíčky po 10 kariet a v boxe sú 3 limitované karty, takže dúfam, že z týchto 4 sa podarí aspoň jedna, keď nie 2 chytiť. Takže takto vyzerá dizajn aktuálnej sezóny, vidím ich prvýkrát. Zozadu máme Jonathan Berggren, dizajn zase biely, tak ako pred 2 rokmi. Dizajn čistý, jednoduchý. Ako vravím, sú tu mená, ktoré nezvyknú bývať. Josh Anderson na kartách. Tretia zozadu. A to je Marky Rookie Conor Geeky za Tampu. Takže nováčikovská karta. Ideme spredu. Je to Jason Robertson, Pius Sutter, Liam O'Brien už za Utah Hockey Club v drese Arizony. Pod ním máme Sean Couturier, kapitána Filky. A ideme na ďalšiu, je to zase bejska, Brady Sky za Nashville, ale ešte v drese Caroliny. Pod tým máme oranžovú, ak sa nemýlim, tak oranžová je novinka v tejto sérii, je to limit 25, tak si ho necháme na neskôr a pozrieme sa ešte zozadu. Zozadu je retro, každý balíček obsahuje jednu retro kartu zo starších ročníkov a je to Josh Morrissey za Winnipeg. Retro kartička má ozaj ten retro design, tá vôňa tých kariet, takého kartóniku. Poďme sa pozrieť na ten limit. Takže oranžová karta číslo 23 a je to Carolina, Stefan Noesen. Sice v drese Caroliny, ale karta za Devils a teda je to skutočná verzia Orange, 15 z 25. Takže limitka, meno teda, nakoľko ich je tam veľmi veľa, tak sa nepodarilo nejaké hviezdne, ale limit 25 sa vždy počíta. Ešte mám 3 balíčky. Nachádza sa v tejto sérii v hobby balíkoch aj rôzne peče, sú tu manufaktúry, ale tiež to niekedy poteší, takže ak si dobre pamätám, zozadu Claude Giroux a Alex Lafreniere. Ideme spredu, Jaden Schwartz, Corey Perry, Luke Philp za Capitals, ale v drese ešte Chicago, Jake Evans za Canadiens, pod ňou máme ešte Anthony Menta, tu už som odhalil na modrej, je to Rasmus Andersen za Calgary, pod ním máme chlapíka za Devils, fotka tá istá na retro kartičke a na spodu máme Marky Rookie Nikita Čibrikov, takže ďalší nováčik. Posledné 2 balíčky a ideme ďalej. Jake Wallman, Etu Luostarinen za Floridu, ďalej tu máme Matt Zuccarello za Minnesota, Jake Wallman, Logan Couture, kapitán Sharks, Hudson Fasching, počujem to meno prvýkrát, za Islanders. Mohli by sme Slováka chytiť, takže tu budeme mať modrú, ako nám odhalil balíček. A máme tu brankára
Petr Mrázek za Chicago, takže bejska českého brankára. Ideme na modrú. A je to Šimon Nemec, ktorého zbieram, takže úplne super trefa pre mňa do zbierky. Wow, ja som spokojný, nadmieru touto kartou, takže škoda, že nebol na tom limite 25, ale človek sa musí uskromniť aj s týmto. Pod tým máme z Montreal, že by bol pod Šimonom Slavko. A nie, je tam Patrik Laine, Montreal, ešte v drese Columbusu. A nováčika máme Seamus Casey za Devils. Takže tretí nováčik vonku. Jeden Šimon pre mňa do zbierky. Za mňa teda spokojnosť. Zobral som si tie balíčky na skúšku. Zapil som sa aj do nejakého breaku, kde som skúsil Devils a Montreal. Uvidíme, čo padne. Poďme sa pozrieť na posledný balíček. Je to Troy Terry. Zo spodu Kel Makar na bejske. Shane Gostisbehere za Carolinu. Zase v drese Detroitu, takže je to pomiešané. Parker Kelly za Colorado, kde sa mu celkom darí, čo sledujem Colorado. Ešte v drese Ottavy. Mikhail Sergachev za Utah Hockey Club v drese Tampy, kde hral dlhé roky. A máme playing card. Táto séria je typická aj týmito hracími kartami. To si ukážeme na konci. Dáme si zozadu, by mal byť nováčik. Alebo ešte nie, takže robí Fabry, tak sú poukladané hoci ako tie balíčky. Takže na nováčikovskej ešte nie, takže dosť poprehadzované. Ťažko povedať niekedy. A tu máme All Stars William Nylander, takže All Stars karta. Neviem tým pádom, či bude nováčik. Asi nie, lebo toto je tá retro kartička. Je to Ryan O'Reilly za Nashville, dlhoročne hrajúci v St. Louis, ale už mu vychádzajú karty konečne v drese Nashville. A poďme sa pozrieť na tú hraciu kartu, je to štvorka, tým Štycle, sú to takéto hracie karty, obyčajné, zaoblené. Proste dá sa z nich vyskladať celý balíček. Aj keď popravde nikdy som s nimi nevidel nikoho hrať, každý ich zbiera, takže to máme všetko z predstavovačky nových OPG, kde padol na Blue Šimon Nemec do zbierky a jedna limitka sa podarila Stefan Noesen za Devils v limite 15/25, je to americký hráč z Texasu. Takže hrával za rôzne týmy. A týmto sa s vami lúčim a ďakujem. Čaute.